Niekoľko rokov rekonštruujeme taký starý tradičný dom, používame tam rôzne technológie, tradičné miestne materiály, ako slama, hlina. Chceme dosiahnuť viac menej taký pasívny alebo nízky energetický štandard toho domu a v rámci tohto projektu sme teda zakúpili solárny systém a systém na ohrev do 800 W, spotrebiče do 800 W, ale zase tam je výhoda, že čistá sinusoida, to znamená, že taká elektronika a také veci, ktoré povedzme nefungovali úplne dobre na tom veľkom meniči, lebo ten predsa je niečo iné stavaný, tak to budú fungovať na tom menšom okruhu. A samozrejme osvetlenie, tiež sme vlastne vymysleli na tento menší okruh. Takže ako som spomenul, že takmer neobmedzená prevádzka za predpoklady užívateľsky aktívneho prístupu, a to by som chcel práve takéto špecifikum alebo takú myšlienku povedať vám, že môžete si dať spraviť solárny systém, teda fotovoltaický systém nejakou firmou a nám to všetko urobí, samozrejme to predimenzuje, poviete, čo chcete, aký si výkon chcete a bude ale to možno fungovať, ťažko povedať, nemám si to skúsenosti, ale skúsenosti teda rôzne. A bude to drahé. Bude to veľmi drahé. My sme sa snažili skôr nájsť také nejaké riešenie, kde by sme si to mohli spraviť čiastočne svojpomocne. A to nám vlastne pán Bielik umožnil, že sme si čas vlastne ako namontovali tie panely samotné. Čas montáže sme vykonali sami, čím sa niečo ušetrilo. A ešte tam vlastne investícia 3900 €, je to pomerne dosť, ale na to, čo všetko dokáže ten systém a čo všetko na ňom funguje, tak je to taký malý zázrak. By som povedal, že tak polovica tej ceny, ako dokážeme vlastne znižiť tie investičné náklady tak na polovicu. Treba povedať, že vlastne v tej cene není montáž, alebo to sme si jasne na tom ušetrili. A zase na druhej strane poviem, že ja si myslím, že to dá aj vlastnejšie, ale tým, že my sme vlastne mali projekt a museli sme oficiálne všetko vydokladovať, certifikované panely, certifikované tieto materiály, tak ja si myslím, že to dá ešte vlastnejšie spraviť. Čiže v podstate je to taký model pre, by som povedal, takú strednú vrstvu, keď s určitými obmedzeniami, že keď príjmeme tieto obmedzenia, že napríklad pračka by na tom za bežné prevádzky asi nemohla byť, ale ako taká chladnička, nejaký úspornejší mrazák, počítače, určite televízory alebo samozrejme osvetlenie, nejaké nástroje, motory mali fungovať úplne bez problémov. Dobre hovorím. Ja neviem, či ste mali nejaký problém, že vám niekedy niečo nešlo. Práčka. Išlo nám. Práčka sme tam ani nezapájali, my sme to ešte máme ako záleží zase na tom. Si treba uvedomiť, že... Ja musela byť sama. Ja si myslím, že tá práčka by išla akorát za čas. Ona povedia, ale museli ste zabezpečiť, že v tej chvíli nikto nebude vysávať. Práčka ide, ale nežmýka. Práčka ide, ale nežmýka. Alebo potom ešte dá sa tak riešiť, že vlastne aj tá práčka sa dá ušetriť tým, že vlastne na hore vody dosť spotrebúva, takže dá sa tam dá horúca voda, ktorá sa dohraje niekde nejakým iným spôsobom. Takže dá sa ušetriť aj takto. Ale zase je to užívateľský aktívny prístup, to znamená, že nie je to ten konzumný spôsob, že vlastne mám všetko a teraz si hocikedy zapnem tú vodu, hocikedy zapnem tú elektriku, ale trošku rozmýšľať nad tým, že kedy máme, či máme dostatok energie, batérií, či máme slnečný, či bude perspektíva nejakého slnečného počasia tak ďalej. Takže toto je taký model pre, by som povedal, akceptovateľný, možno aj pre väčšinu nás, čo sú tu. Vy keď prídete za vami, tak nám poviete, že ako to máme urobiť, hej? K tomu plánovaniu, ja som chcel treba tiež tak ako trochu rátať a sledovať to. A možno, že pre mňa je to také optimálne, že prijať to, že vlastne tak to je, že vlastne keď nesvieti to slnko, tak vlastne nebudeme mať energiu, alebo bude to svietiť ten systém nastavený, takže vlastne bude fungovať ten základ, aby fungovali čerpadlá, náhore a tak ďalej, tie základné veci, ktoré musia byť zálohované nejakým spôsobom, tie budú fungovať, ale a svietiť povedzme budeme, ale ešte počítače zapneme, ale už napríklad ako nejaké také spotrebiče ma nenapadá teraz, ja vlastne ich málo používam, takže vysával, že nebudem proste vysávať asi v ten deň, keď nemáme energiu. No a to by som chcel ešte ukázať takéto minimalistické riešenie, to je vlastne Marino, kde ja bývam momentálne, ktorú sme zateplili slamou. Jednoduchým spôsobom spravovať vlastne stoliky, premostiny, krokvy, také pomornice, vlastne taká maličká stavba už, sme takým plechom a takým spôsobom sa vlastne zateplili. Vyzerá to pekne, akože sa to páči, ale ono to nie je až tak úplne efektívne, ale veľmi to pomôže, akože je to cítiť, že dá sa vlastne druhú zimu sme tam už a
celkom v pohode a spálime 2 kubiky dreva, ale to je tým, že vlastne máme teplé spacáky, takže to je vlastne ten prístup, že hľadám inú cestu, ako to urobiť, keď nemám inú možnosť napríklad, hej, že... A ja by som chcel povedať tomu, že ako nikomu nenúcujem nejaký, akože sa vrátiť nejak ako vývoj naspäť, alebo žiť úplne nejak primitívne, ale mne sa to páči a ja by som sa skôr taká moja myšlienka, že to bude radostné to uskromnenie, že to nemusí byť na nejaké utrpenie a ja teda dúfam, že keď príde, a je veľmi pravdepodobné, že tá energetická kríza asi príde. Odpredávna a nejakým spôsobom to je jednak ako symbol energie a jednak ako symbol také tvorivosti, že vlastne ľudia, ak sa do toho ohňa, tak vlastne mali prichádzať na nové myšlienky, možno aj sedeli v kruhu nejakom a tvorili, takže prajem veľa tvorivosti a schopnosti improvizácie, ktorá bude potrebná. Lebo keď tam sa hovorí, že kde je málo peňazí alebo málo takých nejakých tých vstupných energií, tak tam treba tvorivosť. Musel pár poznámok spraviť, lebo nechcem sa opakovať, ale už vystalo aj pár otázok. Aby som sa predstavil, musím začať tým, že som 17 rokov podnikal v racionálnej výžive. Vyrábal som ovsenné vločky pod firmou Racio, to je veľmi známa firma. Mysli som vyrábal, všetci ste ich jedávali, ak tu sedíte, to mi je skoro jasné. A až ma tak dožrali jedného dňa, deti vyrástli, som zavrel firmu, vraj ma dosť, odsťahoval som sa na samotnú do dvor. A fotovoltaika k energii som sa dostal úplne, ako sa hovorí, slepých husliam, jednoducho mi nepovolili zakopať kábel. Ja som mal v úmysle, že zakopem kilometr kábla a budem žiť tak ako doteraz. Ja naraz som zistil, že ten kábel mi nepovolí a ja som nemal elektriku, tak tam reval diesel agregát prvú zimu, zodral som asi 3 motory, to ma prestalo baviť a vlastne bol som ten, kto fotovoltaiku zamietol, som povedal, to nemôže fungovať. Hej. A teraz sa tomu smejem, lebo po 17 rokoch podnikania so ovsennými vločkami takto vyzerám, ako podnikateľ v racionálnej výžive. A teraz si hovorím, ako budem asi vyzerať po ďalších 15 rokov podnikania vo fotovoltaike. Neviem, či budem svietiť už sám, alebo čo. Ale v podstate som sa tomu dostal tak, že som nevedel nič a keď sa stretávame s ľuďmi, ktorí v tom robia v tejto branži a ktorí v tom robíte, tak hovoria, že mám strašnú výhodu, že nie som elektrikár. Lebo tým, že som tomu nerozumel, tak som sa pustil do vecí, ktorých elektrikári a inžinieri, ktorí tomu rozumejú, povedali, že to nemôže fungovať, to je blbosť, to tak nemôže zapojiť. No a vlastne ja som išiel systémom testov, omyl, skúška, omyl, hej, či ak sa to hovorí. A dneska som to aj na tomto fóre, alebo chodím na tieto fóra, pretože chcem vám pomôcť, aj ste sa vyvarovali chýb, ktoré som robil pred 7 rokmi, keď som s tým začínal, mi nikto neporadil. Jednoducho ste mali problém na internete niečo kúpiť, tak som pracne zohnal panely a za moju prvú elektrárnu som vycáloval 500 000 korún. Hej. Ten systém bol proti tomu, čo pán Vlčák ukazoval, úplne smiešný. A strašne dobre sa mi po ňom hovorí, lebo polovicu veci už povedal a aj sa za chvíľu dozviete, prečo to tak je a prečo to tak funguje. Ale vrátim sa k jednej myšlienke, ktorá tam bola úžasná. Nemôžem mať lepšieho predrečníka, ktorý ukazuje graf, pokiaľ si dobre spomínam, niekedy v oktobri sme tu elektrárne spustili, hej? Takže to bol graf október, november, december, január, február a polovica marca. Hej? Najhoršia zima za posledných 7 rokov, hej? Slnko sme skoro nevideli. Dobre, 50. Hej? No, ja počítam 7 rokov, odkedy mám elektráreň, najhoršia zima, hej? Úplne najhoršie solárne podmienky, leto bolo najlepšie a ako ste videli, tá elektráreň fungovala. Hej, tí výpadky tam boli 2-3-dňové. Ja si strašne vážim, nie som schopný takéto grafy robiť, takže určitým spôsobom som akože fakt na toto antitalent. Strašne som rád, keď niekto to dá do počítača, lebo ja naozaj, ja sa tak skôr pozriem na oblohu a poviem, tu by mohli panely byť. To vám celkom zodpovedne poviem. A neveril som tomu, že to môže fungovať, keď som tam prišiel, povedal som, tam vám bude cloniť kostol. A on hovorí, nebude cloniť. Hej, a pokiaľ viem, ten tieň krásne chodil, ste hovorili, hej, mimo panelov, hej, ako to bolo vypočítané, tak to vyšlo.
Hej, čiže ja budem skôr o tej praktickej veci. Za 7 rokov v podstate sa s tým neživím. Mám aj firmu na to, bol som donútený spraviť si firmu, lebo aj pre nich som robil veci, ktoré potrebujete legalizovať, fakturovať, certifikovať, takže musel som si spraviť aj firmu. Ale v podstate sa s tým neživím, poradenstvo robím de facto gratis a možno niekedy som schopný dodať vám za lepšie ceny komponenty, pretože predsa len sa v tej branži pohybujem a mám dosť široké spektrum ľudí, takže viem zohnať veci. Ale funguje to tak, že ja vlastne nechávam ľudí, aby si kúpili panely sami, komponenty, ja im poradím, čo by bolo dobre, kde si to môžu kúpiť, kde je teraz najlepšia cena, hej, prípadne už niečo majú, tak im poradím, akým spôsobom to zapojiť. Ale najdôležitejšia vec celkové je tá ekonomika. Ja sa k nej dostanem len okraj, lebo boli tu celkom vyčerpávajúce témy, ja som si tu poznačil pár vecí, ktoré hovorím vždycky. V momente, keď chcete vedieť, ako rýchlo sa vám vráti solárna elektráreň, nepýtajte sa ma. Hej? Poznám odpoveď, viem vám to vypočítať, ale to nie je téma tejto diskusie. Dúfam, že si rozumieme. Hej? V momente, keď sa opýtate, koľko na tom zarobíte, tak o tomto sa už vôbec nebavím. Hej? A v momente, keď sa opýtate, koľko vám dá štát peňazí, choďte sa ich opýtať. Nezaujíma ma to. Ja som prestal podnikať v racionálnej výžive, lebo veril som tomu, že to bude tak. Ja som veril kapitalizmu. Myslel som si, že keď budem mať dobré výrobky, dobrý obal, dobrú cenu, takže budem na trhu. Ja som na trhu bol. Ja som 17 rokov podnikal, mal som svoju klientelu, ktorá to jedla. Normálne sme fungovali, nezbohatli sme, ako normálne firma sme fungovali. A potom prišli sem tí kapitalisti z Únie, ktorí mali o 300% drahšie výrobky, ktoré sú hnus, prepáčte, v tých sáčkoch, nezdraví, plné cukru, tuku a tak ďalej. Hej? A pretože som im konkuroval, že som mal o 300% lacnejšie výrobky, tak robili všetko preto, aby ich nás zavreli. A ja som povedal, že nechajte zavrieť sám, nemusíte mi zapálovať fabriku a unášať deti a podobné veci. Hej? Takže s fotovoltaikou je to podobne. Nečakám podporu štátu, chcete si pomôcť, chcete byť sebestační, preto tu sedíme na tom fóre, urobte si to sami. Strašne som rád, že tu padla tá vec, hej, dodával som väčšinu komponentov, alebo urobil som zdroj, viem zohnať panely za také ceny, viem zohnať poškodené panely, viem zohnať staršie veci. Ja poprosím vás, ja dokončím a bude diskuzia. Keď sme začali diskuziu, vôbec sa nedostaneme k veci. Dobre? Ja si vás pamätám, už 2 otázky tu mám. Čiže to je k tým financiám. Ešte k tej teórii jednu vec. Zastávam zásadu, že fotovoltaika je pre každého. Viete, čo si s tým chcem povedať? Na jednej strane sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú jeden pokazený, rozbitý panel a zlú baterku z auta. Tak s tým neurobíte nič. Hej. Potom máte ľudí, ktorí mávajú 200 eur a myslia si, že dobili svet. Ani s tým neurobíte nič. Hej. Dobijete si notebook alebo mobil. Hej. Ale tu máme najmenší systém, hej, ešte menší som jeden robil, uvidíte na fotke, hej, proste, ktorý funguje za 200 eur s nejakým rozbitým panelom a s revitalizovanými baterkami, k tomu sa dostanem a funguje to, hej. Strašne som rád, keď tu mám človeka, ktorý povie, že to funguje. Čiže bavíme sa, že už 200 eur vieme niečo robiť. Hej, nemusí to byť 3900 eur a taký slušný, seriózny systém, ktorý stavám pre normálny rodinný dom, ktorý dokáže chodiť v rámci marca až októbra, pokryť celú spotrebu rodinného domu, je okolo 5000-5600 eur, pokiaľ je ten rozpočet. Hej, bavíme sa o cenách komponentov, hej, nebavíme sa o robote, o doprave a o kabelážach, pretože všetky tie veci sú svojpomocné. Ja som začal z opačnej strany, začal som od peňazí, hej, aby bolo jasné, že ako sa pohybujeme v tých, lebo ja to robím v rámci poradenstva, ja fakturujem veľmi málo vecí, pokiaľ naozaj je tam projekt, že je potreba to fakturovať, tak väčšinou hovorím ľuďom, prečo ich to preháňal cez firmu, keď v podstate na tom získa, nie som platca daň a tak ďalej. Dobre, ja by som niekde mal mať už svoju aplikáciu a ja začnem tu na. Dohodnime sa takto. Ja teraz stručne prejdem pár vecí z praktickej.